Dobrý deň, milí priatelia, som veľmi rád, že vás môžem privítať na našich vizionároch. Zároveň ďakujeme veľmi pekne, že sme dostali takýto priestor v rámci tejto platformy stretnutia všeobecných lekárov, ktorí fungujú u nás na Slovensku. V rámci vášho kongresu ďakujeme naozaj za ten priestor čas, kvôli tomu, aby sme sa mohli porozprávať v rámci takéhoto erudovaného publika na tému, ktorú ale chceme sprostredkovať veľmi jednoduchým spôsobom aj našim divákom, ktorí nás sledujú online, takým laickým spôsobom. Takže naozaj tá debata bude trošku laická, spojené z tých štandardov, na ktoré ste zvyknuté za posledné hodiny trošku do takého laickejšieho jazyka, pretože budeme sa rozprávať o nových štandardoch alebo nový štandardný diagnostický a terapeutický postup na manažment pacienta s chronickým kašlom. Na to sa zameriame v rámci dnešných vizionárov, takže ešte raz som rád, že vás tu môžem privítať. Rovnako vítame aj všetkých našich divákov, ktorí sledujú opäť ďalšie stretnutie v rámci vizionárov. Som veľmi rád, že takto na diaľku sa vidíme. Zároveň som veľmi rád, že tu máme veľmi fundovaných panelistov. Začnem pánom, aj keď drvivú väčšinu tu dnes obsadili dámy absolútne adekvátnym spôsobom, ale začnem predsa len pánom. Pán Štefan Lašán je medzi nami vedecký sekretár Slovenskej pneumologickej a fyziologickej spoločnosti. Dobrý deň vám prajem. Vy ste perfektné publikum. Vám ani netreba hovoriť, že tlieskári, hneď sa chytíte. Úplne úžasné, ďakujeme za to. Je tu aj pani doktorka Monika Palušková, ktorá je prezidentka Spoločnosti všeobecných lekárov Slovenska. Dobrý deň. Dobrý deň. Sme na vašej pôde, medzi vašimi kolegami, takže tešíme sa z toho. Je tu aj pani doktorka Beata Havelková, prezidentka Slovenskej spoločnosti revízneho lekárstva. Dobrý deň. Dobrý deň. A napokon pani doktorka Martina Janzíková, ktorá je členka výboru Spoločnosti všeobecných lekárov Slovenska. Dobrý deň vám prajem. Vítajte aj vy u nás dnes. Máte tu veľmi príjemne teplo, ale zase v zásade vždy lepšie teplo ako zima. Každopádne tá téma, ktorej sa budeme venovať najbližších zhruba 50 minút, sa týka chronického kašla. A ako laik som sa teda dozvedel sám, že naozaj ten chronický kašel sám o sebe, povedzme, niekto si pokašliava, často tomu nepripisuje nejaký ten veľký význam, ale lekári prirodzene sa pozerajú do väčšej hĺbky a môže to byť indikácia niečoho mnoho vážnejšie. Či už sú to rôzne astmy, alergie, chorób, prípadne samozrejme dosť samo o sebe mimoriadne komplikujúce ochorenie plúc, alebo úplne asi ten najhorší prípad, a možno lekári mi povedia, že to je úplne inak, ale predsa len ja ako laik to vnímam, rakovina plúc, ktorá je jedna z top troch onkologických ochorení na Slovensku, navyše s mimoriadne vysokou incidenciou mortality, samozrejme v samotnej podstate. Takže naozaj ten chronický kašel sa nedá podceňovať, avšak tie štandardy doteraz neboli jednotné, to sa už menilo. K tým štandardom sa bezprostredne dostaneme, ale ja by som začal možno tak vo všeobecnosti, keby ste sa, milí panelisti, a kto sa bude cítiť kompetentný, normálne to na mňa pustíte, keby sme dali rozdiel medzi tým akútnym kašlom, ktorý od malých detí po dospelých ľudí bežne zažívame, po chronický kašel, aký je medzi nimi základný rozdiel a ako postupovať pri samotnej diagnostike. Takže kto by chcel začať? Adam, pneumológ. Pán doktor, ak sa nenahneváte, tak s najväčšou pravdepodobnosťou, kým neopravíme váš mikrofón, tak by som poprosil kolegyne. Pani doktorka, keby ste vy skúsili zatiaľ. Treba si povedať, že chronický kašel je kašel, ktorý trvá dlho. Trvá nejaký dlhší čas a akútny kašel znamená niečo, čo prišlo nedávno alebo pred chvíľou. Čiže pre pacientov napríklad pri prechladnutí alebo pri zápale horných dýchacích ciest, dolných dýchacích ciest, kašel trvajúci niekoľko dní, prípadne niekoľko týždňov sa považuje za akútny kašel. Chronický kašel musí trvať dlhšie, teda niekoľko týždňov. A keď trvá dlho, to znamená, že niečo nie je v poriadku, niečo sa s dýchacími cestami, ale nie vždy len s dýchacími cestami, bo môže to byť choroba napríklad srdca alebo iných orgánov, aj pri nich môže byť kašel. Čiže ak sa takýto chronický kašel vyskytne, to je už naozaj vec, ktorú by človek, laik, nemal riešiť doma a mal by sa obrátiť na svojho najprv všeobecného lekára, ktorý rozhodne čo ďalej, a potom samozrejme v prípade potreby aj na pneumológa. Hovorili sme o týždňoch, podľa sú na toto už nejaké štandardy, alebo tie týždne to je tak vlastne pocitovo? Alebo 2 mesiace, 3 mesiace, kde je tá hranica naozaj, že už prešli nejaké týždne, kedy to treba riešiť iným spôsobom? Ja by som chcel povedať jednu dôležitú vec, že na kašel sa pozerajme ako na nášho priateľa, nie na nášho nepriateľa.
Je to samozrejme symptóm ochorenia, ale kašel je jeden veľmi dôležitý reflex, ktorý si so sebou nesieme počas celého nášho vývoja. Kašel je to, čo vlastne zabezpečuje, aby naše dýchacie cesty ostali čisté. To znamená, aby sa akýkoľvek materiál, ktorý sa tu nachádza, od cudzích telies cez prach, cez spútum hlieny dostali smerom von, aby sa nám dobre dýchalo. Samozrejme, kašel je problémom nie iba pre nás, pre pneumológov a pre všeobecných lekárov. Je to absolútne príklad jedného veľmi veľkého interdisciplinárneho problému, rovnako sa s ním vyrovnávajú kardiológovia. Keď sa opýtate kardiológov, že aké sú hlavné ochorení srdca, počujeme. Aké sú symptómy ochorení srdca, tak povedia dýchavičnosť a kašel. A to je presne to napríklad, že čo platí aj pre nás. A ešte povedzme nejaký diskomfort tiesne na hrudníku, takže to je kašel. Samozrejme, kašel môže byť, ako hovorila pani doktorka, akútny, zvyčajne sprevádza nejaké akútne poruchy zdravia. Arbitrálne sa zvyčajne tento akútny kašel označuje ako kašel do 3 týždňov. Potom je to samozrejme kašel akútne zhoršený chronický, lebo aj pri chronických ochoreniach môže dochádzať napríklad zmene charakteru kašľa k jeho zvýrazneniu. Zoberme si napríklad pacienta, ktorý má povedzme chronickú obštručnú chorobu plúc, tak pri akútnej exacerbácii ten kašel býva zhoršený. No a chronický kašel zase arbitrálne aj pre potreby tohto štandardu sa musíme dohodnúť, že ako ho budeme nejakým spôsobom označovať, tak je to kašel, ktorý trvá viac ako 8 týždňov. Určite sa zhodneme na tom, že človek, ktorý nemá nejaké chronické ochorenie, ktoré by tento kašel vysvetľoval, lebo jeho symptómom by dlhodobo kašľať rozhodne nemal. A vieme aj to, že a to zdieľame nakoniec so všeobecnými lekármi, že minimálne v tej sezóne predstavuje niekedy až do 40% pacientov, ktorí prichádzajú ako akútni pacienti do primárneho kontaktu pacienti s kašlom, samozrejme aj s akútnym, ale isté, že aj s chronickým. No a pre nás ako pre pneumológov, alebo pre mňa osobne, je to najväčší postrach, keď príde pacient, že chronicky kašle. A najmä vtedy, ak už skutočne bolo urobených možno množstvo rôznych vyšetrení a potom pátrať po naozaj tej príčine chronického kašľa je niekedy až detektívna a veľmi sofistikovaná práca. Predpokladám, že ten kašel samotný je jeden z aspektov zdravotného stavu, keď sa urobí nejaký taký komplexný screening celkovo fyziológie človeka, tak asi to je jedna z vecí, ktoré človeka vo väčšine prípadov trápia. Predpokladám, že aj odborníci sa k tomu tak nejakým spôsobom stávajú. Keď si hovorili, že to je naozaj taká nejaká detektívna práca, pribúdajú ďalšie komplikácie. Aké najčastejšie? V akých povedzme, že rizikových faktoroch v kombinácii s nimi, teda ten pacient s tým chronickým kašlom prichádza? Čo ho ešte ďalšie trápi napríklad? Tak zvyčajne to bývajú príznaky toho základného ochorenia, ktoré k tomuto kašlu viedlo a jeho následky. Hej. Keď si napríklad zoberieme chronický kašel, povedzme pri astme alebo pri chronickej obštručnej chorobe plúc, tak to samozrejme býva v podstate nejaká dýchavičnosť, znížená tolerancia, v podstate námahy, ďalšie príznaky. Ak by to bol nebodaj napríklad kašel, povedzme pri tuberkulóze, tak určite je to v podstate vlastne chradnutie, určite je to možno vykašľávanie krvi, vykašľávanie povedzme z púta. Ak by to bol v podstate vlastne povedzme kašel, to býva zvyčajne taký suchší kašel pri srdcovom zlyhaní, tak určite je to vlastne spojené s dýchavicou, ktorá je vo významnej miere viazaná na námahu. Čiže málo kedy ide kašel len sám o sebe. Existujú samozrejme niektoré formy kašla, ktoré vlastne môžu byť iba kašlom samotným. Existuje napríklad tzv. Syndrom hyperreaktívneho kašla, ktorý označujeme stav, kedy už možno pominula tá akútna príčina, ktorá k tomuto kašľu viedla, ale jednoducho dlhodobo sa už tento reflex na úrovni nervových dráh zafixuje a v takom prípade už je vlastne kašľ ochorením ako takým. Ale samozrejme k takémuto niečomu, k takémuto záveru môžete prísť až vtedy, keď vylúčite všetky ďalšie náme organické príčiny. No a potom ešte keď vylúčite úplne všetky organické príčiny, tak až potom sa vlastne môžete, povedzme, uchyliť k tomu, že tento kašel môžete označiť za psychogénny. Ale aj takýto psychogénny kašel má svoje určité presné a jasné v podstate kritéria, ako ho môžeme teda takto označiť. V prípade lekárov, všeobecných lekárov, vy ste vlastne taký ten prvý kontakt pacienta, keď pacient pociťuje akýkoľvek fyziologický diskomfort, tak samozrejme navštívi všeobecného lekára. Býva teda ten kašel, či už v akútnej fáze alebo tej chronickej fáze o to viacej, samozrejme nejaký indikátor, kedy vy automaticky spozorniete a idete proste pátrať, alebo treba viacej vecí, ktoré u vás spustia nejakú tú základnú kontrolku. Ako to funguje v praxi samotnej? Prínosom tohto štandardu, prínosom toho, na čom sme sa dohodli všeobecní lekári a pneumológovia, je to, že
práve tie kontrolky, ktoré by sa mali zapnúť, či už u jednej lekárskej špecializácie alebo druhej, spočívajú v tom, že sme vychádzali z medicíny založenej na dôkazoch. Ako často sa kašel vyskytuje pri niektorých ochoreniach, čo všetko ho môže spôsobovať. To môžu byť banality, ale môžu to byť aj vážne veci, ako sme už o tom hovorili. A kontrolky sa spúšťajú vtedy, ak ten pacient prichádza s tým, že má nejaký problém dlhšie, niekoľko týždňov. A v takom prípade, a to je prínos toho štandardu, si každý lekár podľa vlastného uváženia, podľa vlastných skúseností, podľa vlastných vedomostí nastavil ten diagnostický strom, teda to, čo bude robiť, prípadne ako bude liečiť. A štandard hovorí, že keď pacient zaklope v úvodzovkách s takýmto problémom na dvere všeobecného lekára, tak sa spustí celá kaskáda a vo všetkých ambulanciách sa robí to isté. No a to, že aká kontrolka, to vyplynie z rozhovoru s pacientom, z anamnézy, z vyšetrenia pacienta, či už fyzikálneho alebo laboratórneho. A práve ten štandard určuje taký ten áno-nie systém, že má toto, výborne, máme už diagnózu a pustíme sa po tej línii, prípadne vylúčili sme niečo, toto nie je tá príčina a ideme po ďalších. A nesmierne to pomáha v tejto diagnostike, v týchto kontrolkách. Rozoberieme ten štandard, ale ďakujem veľmi pekne za tento nástrel. Pochopili sme, že naozaj asi by to mala byť tá cesta, ktorá predovšetkým odborníkom má uľahčiť tú samotnú prácu, pretože jednoducho sa nechajú viesť istou roadmap, alebo teda cestovnou mapou. Pani Jandzíková, ja by som sa na vás v tejto súvislosti možno obrátil, že ako veľmi, povedzme, že prostredie alebo environment vplýva na vnímanie podstaty toho chronického kašla. Môže byť niekedy len ten samotný prostredie, v ktorom sa pacient nachádza, spúšťačom, bez toho, aby to možno malo nejaký ďalší presah do ďalších ochorení a že jednoducho je to celé spôsobené len preto, lebo existuje v prašnom prostredí a zatiaľ tam nie sú žiadne ďalšie anamnézy. Aj toto je ten faktor? Naozaj tým spúšťačom kašľa, keď pacient príde s nejakou históriou kašľa na našu ambulanciu, máme veľké množstvo. Od závažných ochorení aj po veľmi jednoduché príčiny, ktoré vieme na ambulancii, my naozaj tými správnymi otázkami odhaliť. My robíme v podstate preventívne prehliadky vo vzťahu k práci, preventívne prehliadky, ktoré sú hradené z verejného zdravotného poistenia. A tam obsahom tej histórie, tej anamnézy, kde sa vlastne pýtame na pacientov životný štýl, alebo okolie, alebo pracovné prostredie, vieme veľmi jednoduchými otázkami identifikovať, či v tej príčine toho kašľa, ktorý ten pacient má, sa takéto veci nachádzajú, hej. Najčastejšie sa pýtame na tie abúzy, pričom najčastejším tým vonkajším faktorom vzniku toho chronického kašľa môže byť fajčenie. Ďalej je to tá environmentálna záťaž, ktorý pacienti môžu pracovať v rôznych prašných prostrediach alebo v prostredí s alergénmi. Opýtame sa ich na prostredie, ktorom vlastne bývajú, že či majú nejaké zvieratá v miestnosti, kde žijú alebo spia, alebo pracujú v poľnohospodárstve a majú problémy, hoci len treba, keď pokosí trávnik na záhrade a zhorší sa mu to jeho dýchanie alebo začne kašľať. Takže naozaj z toho prostredia toho pacienta ten všeobecný lekár dokáže zistiť tými jednoduchými otázkami, že či to nemôže byť tá príčina toho kašľu aj nejaká úplne jednoduchá, banálna záležitosť, ktorá sa nachádza v jeho životnom a pracovnom prostredí. Keď sa pozrieme plošne na Slovensku a podľa nejakých štatistík alebo nejakých údajov, špeciálne teda v súvislosti s chronickým kašlom, je incidencia v niektorých regiónoch väčšia ako vo zvyšku? Sú nejaké hotspoty na Slovensku, alebo je to viac menej unisono rozdelené po komplet celom Slovensku rovnakým spôsobom? No, nesledujeme kašel a nehlásime chronický kašel ako diagnózu. Patrí to medzi tzv. Čiže neexistujú vlastne takéto... Kašel je diagnóza pod medzinárodnej klasifikácie chorôb ešte stále, ktorá je používaná na MKH10 ako R, hej. Niečo ako dýchavičnosť, kašel a podobné symptómy, alebo bolesť napríklad na hrudníku. Čiže je to vlastne, nevieme my presne povedať, koľko týchto pacientov je s kašlom. My hodnotíme, alebo teda hlásime, ak hlásime diagnózy, ktoré sa za tým skrývajú.
Mhm. No a keď si napríklad zoberieme to, že iste, že ak by sme zobrali ako príčinu kašla, povedzme, chronickú obštručnú chorobu plúc alebo chronický zápal priedušiek, tak je to už niekoľko rokov dozadu, čo ešte teda analytické útvary ministerstva zdravotníctva urobili vlastne veľmi krásnu analýzu, ktorá bola vlastne venovaná tomu, že ako sa povedzme táto chronická obštručná choroba plúc prekrýva so znečistením životného prostredia a najmä ovzdušia. Tam boli získané dáta zo Slovenského hydrometeorologického ústavu a ešte boli napárované aj na socioekonomické determinanty. A tam sa v podstate ukázalo, že naozaj tie okresy, ktoré boli najviac postihnuté teda environmentálnym znečistením, teda ten ťažký priemysel a súčasne horšia sociálna situácia, tak tam tieto ochorenia boli. Ale keď sa pýtate, že kašel chronický, nevieme. Na toto vám nedokážeme odpovedať. Vedeli by sme odpovedať možno na základe toho, ako sa tieto diagnózy jednotlivé, ktoré teda sa kašlom prejavujú, objavujú v jednotlivých regiónoch. A ešte jedna vec v súvislosti so samotným chronickým kašlom, keďže zameriame sa naň, ale samozrejme on má o mnoho širšie aplikačné spôsobilosti, pretože vás zaujíma predovšetkým to, čo za ním sa skrýva, ale vznikne situácia, alebo vznikajú aj situácie, kedy samotným problémom je len ten samotný kašel. Vy ste aj hovorili, že naozaj, že je to diagnostikované ako chronický kašel. To je skôr taká výnimka. Treba si uvedomiť to, že ten kašel je pre pacienta veľmi výrazne zaťažujúci symptóm, veľmi výrazne má dopad aj na kvalitu jeho života, napríklad na možnosti Ako sa to prejavuje? sociálnej integrácie, povedzme. Určite s nikým nechce sedieť v električke napríklad, ktorý vlastne pri vás kašle. Nechcete, títo ľudia sa napríklad boja ísť do divadla, boja sa ísť v podstate do kina, aby vlastne sa nerozkašľali. Takže tam je toho v podstate naozaj viac. Ale treba sa možno zamerať a hovorí o tom vlastne aj ten štandard práve na tie hlavné príčiny, to hlavné rozdelenie, kedy vlastne k takémuto chronickému kašlu v podstate dochádza a vlastne týmto sa v podstate potom aj v rámci toho diferenciálne diagnostického procesu venovať. To, čo určite je potrebné oceniť práve na tomto štandarde, on vlastne, ako povedala pani doktorka Paušková, je veľmi dôležité k takýmto diagnózam pristúpať určitým spôsobom formalizovane a stanoviť si v podstate jasné kritériá. Čo urobiť? A to je vlastne založené na medicíne, založené na dôkazoch, urobiť všetky tie úkony, ktoré mi v podstate vlastne s vysokou mierou pravdepodobnosti pomôžu odhaliť vlastne túto príslušnú príčinu. Ja si myslím, že ten štandard je edukatívny a je taký veľmi uchopiteľný aj v tom, že uvádza napríklad v tabuľkovej forme povedzme iniciálne vyšetrenie, ktoré máme spraviť takémuto pacientovi, ktorý prichádza a my ešte nemusíme vôbec vedieť, že prečo takýto vlastne pacient kašle. Už tu samozrejme pani doktorka naznačila, že to je vlastne otázka toho, čo vlastne každý lekár musí vedieť. Anamnéza, opýtať sa pacienta na všetky okolnosti, ktoré súvisia s ochorením a na predchorobie a samozrejme fyzikálne vyšetrenie je extrémne dôležité. No a potom samozrejme je tam nejaký ten základný balík vyšetrení, ktorý je dôležitý a čo je dôležité, lekár na základe svojho uváženia ho môže rozšíriť o tie vyšetrenia, ktoré vlastne považuje za veľmi dôležité. Napríklad my pneumológovia sme veľmi radi, že je tam povedzme také vyšetrenie, ako je rentgenogram hrudníka, to znamená bežný rentgen plúc, ktorý je rýchly, dostupný, lacný. Je to vyšetrenie, ktoré je málo dnes už zaťažujúce z hľadiska lekárskeho ožiarenia a ktoré skutočne vo veľmi výraznej miere dokáže pomôcť v diferenciálnej diagnostike množstva chorôb. A vieme aj to napríklad, že dneska všeobecní lekári napríklad majú záujem, mnohí z nich povedzme aj o základné funkčné vyšetrenia plúc. To znamená, že ja si myslím, že aj v tej primárnej sfére sa povedzme blízka pacientom na lepšie časy aj v tejto diferenciálnej diagnostike. Čo je zaujímavé, že samotný rentgen dokáže aj odhaliť deformity toho mäkkého tkaniva v tomto konkrétnom prípade, že netreba postupovať. On zvyčajne odhalí určité také masívnejšie ložiskové zmeny, ktoré by mohli... Čiže už to musí byť výraznejšie, to, čo CT zachytil už predtým. Ale... Určite. Zase treba povedať aj to, že väčšina pacientov, ktorí majú chronický kašel, príde v úvodzovkách s negatívnym rentgenom, ale to znamená, že je tu stále veľmi výrazná časť pacientov, kde už nález na rentgene automaticky v podstate vlastne pacienta kvalifikuje na vyšetrenie špecialistov. A treba ešte samozrejme uviesť aj to, sme sa bavili stále o plúcach alebo respiračných príčinách, ale napríklad málo kedy sa myslí povedzme na príčinu kašla, povedzme z refluxu, to znamená z toho pálenia záhy, to znamená z toho, že sa šťavy povedzme žalúdočne dostávajú do pažeráka. Tie kašlové receptory sa nachádzajú v rôznych častiach tela. Veľmi často je kašel spôsobený ochorením povedzme horných dýchacích ciest, zatekaním hliedom, on sa to volá aj vlastne syndrom kašľa z horných dýchacích ciest. Takže tých možností je naozaj veľa. No samozrejme to by vedeli aj všetci kolegovia všeobecní lekári, koľko pacientov napríklad kašľa v súvislosti povedzme v dobrej
viere podávanou farmakologickou liečbou, pri ktorej je to ako jeden z vedľajších účinkov. Takže to je tiež jedna z vecí, ktoré musí všeobecný lekár zobrať na vedomie, keď určuje nejakú diagnostiku alebo teda diagnózu a tým sa nejakým spôsobom vedia. Dobre, poďme na ten štandard. Už sme ho tu nás spomenuli viackrát, to by už som chcel zapojiť samozrejme pani Havelková, pani doktorka aj vás v tomto smere. A chcem vedieť, ako veľmi štandardný je tento štandard. Prečo sa pýtam, lebo je štandard a štandard. Všetko závisí samozrejme aj od nejakej záväznosti toho samotného štandardu, čiže kde aktuálne sme. 3 spoločnosti sa dohodli, ale ako veľmi záväzný pre ostatných je? Tak, ja by som začala trošičku tak obširnejšie. Slovenská legislatíva pozná štandardné diagnostické a terapeutické postupy. Tam odborné spoločnosti navrhujú štandardy pre svoje diagnózy, ktoré sa etablujú, schvaľuje ich komisia pri ministerstve zdravotníctva a sú zverejnené. V tomto leveli zatiaľ tento štandard nie je, ale je druhá možnosť, ktorú umožňuje aj legislatíva, je tu roky zaužívaná, je to, že odborná spoločnosť ako taká sa dohodne alebo príjme nejaký konsenzus, vychádza samozrejme vždy z medicíny založenej na dôkazoch a urobí vlastne štandard, ktorý sa bude používať v praxi. Môžu sa dohodnúť tak, ako aj teraz sa dohodli 2 odborné spoločnosti. Každá odborná spoločnosť má aj svojho hlavného odborníka, ktorý vlastne radí ministerstvu. Čiže toto je tá druhá možnosť a my sme vlastne v tejto možnosti druhej. Čiže máme konsenzus 3 odborných spoločností a našim cieľom by malo byť ho etablovať aj vlastne tak, aby sa dostal medzi ostatné štandardy a v tom prípade sa stáva ako keby záväzný alebo oveľa viac záväznejší, ale hlavne definuje štandard pre pacienta. To znamená, že to, čo je v tom štandarde, je hradené z verejného zdravotného poistenia. A to je dôležité pre toho vlastne pacienta. Teraz ešte tá úloha, že 2 odborné spoločnosti, a čo je tá tretia odborná spoločnosť, prečo sú vlastne v tom štandarde, alebo teda vo viacerých štandardoch dôležití aj tí revízni lekári. Úlohou revízneho lekára je kontrolovať, či bola zdravotná starostlivosť poskytnutá správne. Lebo náš zákon, alebo naša legislatíva hovorí, že hradí sa z verejných zdrojov to, čo je poskytnuté správne. A v tom je teda taká, že veľká pravda, že ten revízny lekár je ten, ktorý by chcel, aby bolo všetko opreté buď o legislatívu, štandard alebo zmluvu. A napríklad, pokiaľ štandard nie je prijatý povedzme komisiou pri ministerstve zdravotníctva, vždy odborná spoločnosť si ho môže vyrokovať v zdravotnej poisťovni a tak vlastne ho dostať do úhrad. Čiže tých možností je tu niekoľko, ktoré legislatíva poskytuje. Ale teda tým pádom, ak by bol ale všeobecne záväzný, tak táto časť odpadáva, o to jednoduchšie to je, že nemusí sa to dohadovať. Odpadáva čiastočne, pokiaľ by tam bol nový napríklad výkon potrebný, ktorý nie je v katalógu výkonov, tak sa musí zadefinovať, ale v tomto prípade sa v zásade hýbeme vo výkonov, ktoré sú štandardne používané a v zásade nie je potrebné vytvárať momentálne nový výkon. Avšak v tom štandarde je naznačený jeden výkon, ktorý nie je síce plne definovaný, ale bude zaujímavý pre aj ostatné odborné spoločnosti a to je elektronická konzultácia medzi 2 doktormi. Volakedy tí skôr narodení si pamätáme, že sa dalo zavolať odborníkovi, všeobecný lekár alebo aj iný špecialista mohol zavolať inému špecialistovi a skonzultovať zdravotný stav bez toho, že by ten pacient prišiel. V zahraničí bežne funguje, aj my môžeme profesora z Talianska skonzultovať o zdravotnom stave a presne toto by sme chceli aj do výkonov dostať na Slovensku. Čiže telemedicína by bola vlastne súčasťou tých štandardov nejakým spôsobom. V podstate je to telemedicína, áno, ale je to medzi 2 odborníkmi. Čiže ten pacient je tam, tak by som povedala, že štatisticky prítomný. OK. Čiže konzílium...
A charakteristiky legislatívne konzília. OK, aj keď sú to len povedzme dvaja v úvodzovkách Áno, lekári, samozrejme, už aj tak samozrejme. vytvárajú konzílium. Dobre, pri štandarde zostaneme, ale predsa len ďakujem pani doktorka aj za vyjadrenie vášho názoru, že prečo je dôležité, že 3 hneď odborné spoločnosti sa zhodli práve na týchto štandardoch, ale tu by som chcel počuť aj váš názor, taký osobný, pocitový, že prečo vnímate, začnem vami pani doktorka, prečo vnímate význam toho, že naozaj, že to nie je len tak z brucha vytiahnuté, povedzme, že pneumológovia si povedali, že toto sú štandardy a tu máte, nech sa páči, všeobecní lekári, dodržiavajte ich, pretože my sme sa tak rozhodli. Prečo je dôležité, že naozaj na istý konsenzus v rámci 3 odborných spoločností vznikol a na základe neho tu máme tento štandard. Prečo to vy vnímate ako plus? Pre nás všeobecných lekárov, ale aj pre pacientov a takisto aj pre špecialistov tento štandard priniesol to, že definuje jasnú cestu pacienta a čo sme už dneska opakovane hovorili, tie kompetencie, že kto vlastne je ten zodpovedný zdravotnícky pracovník, kto sa o tú jednotlivú diagnózu alebo o ten syndrom, o ktorom hovoríme teraz, ten chronický kašel, bude starať. Kto vlastne je tá osoba, ktorá vstúpi do tej diagnostiky, kto bude vlastne robiť prvý screening u toho pacienta, to základné a v tomto štandarde a teda vo všetkých týchto našich postupoch, ktoré my vo všeobecnom lekárstve máme, sa tento prvý screening volá ako iniciálne vyšetrenie toho pacienta s chronickým kašlom a presne zadefinuje, čo vlastne to iniciálne vyšetrenie má obsahovať a malo by obsahovať na každej tej ambulancii všeobecného lekára v celom vlastne v štáte a malo by to byť rovnaké. Takže tam je prínos taký, že naozaj by mal ten pacient s tým chronickým kašlom u toho všeobecného lekára podstúpiť tým iniciálnym vyšetrením, kedy ten lekár už vie zhruba zhodnotiť tie základné vstupné údaje a vie toho pacienta manažovať ďalej, urobiť mu tú cestu. Aby sa naozaj šetrilo časom, aby ten pacient naozaj neblúdil po systéme sám a nezháňal si a nevybavoval si vyšetrenia rôznymi inými cestami, alebo aj liečbu vybavoval a naháňal niekde po rôznych iných zariadeniach APS alebo UPS. Takže ja vidím v tom ten prínos, že tá cesta toho pacienta je jasne definovaná a daná týmto štandardom a naozaj pomôže zrýchliť tú cestu toho pacienta k správnej diagnostike. Tá istá otázka samozrejme aj na vás, pani doktorka, a potom napokon aj na pána doktora samotného. Vždy veci, ktoré sú štandardizované, dávajú bezpečnosť. Bezpečnosť pre pacienta, bezpečnosť pre lekára, bezpečnosť pre ambulanciu, nemocnicu. Štandard znamená, že všetci majú nejaké veci zjednodušene povedané robiť rovnako. A teda čo z toho vyplýva? Jednak to, že pacient si vie skontrolovať, čo sa s ním bude diať. Čiže teoreticky sa môže stať, že niekto ako pacient, ktorý sa samoliečil doma, sa rozhodne navštíviť svojho všeobecného lekára a má chronický kašeľ a on už dopredu si môže tento štandard pozrieť, pretože je zverejnený a môže sa presvedčiť o tom, že čo všetko sa tam bude robiť. Lebo mnohokrát pacient prichádza s určitými obavami, nevie, čo sa bude diať, bojí sa vyšetrenia, bojí sa výsledku. Štandardný pacient. Štandardný pacient. Ale čo je zaujímavé, a to je niečo, čo ja považujem pri štandardoch za absolútne kruciálne, za zásadné pre celý zdravotnícky systém, a to dáva tú bezpečnosť, že pacient má istotu, aký je rozsah, na čo má nárok, aký je obsah, čo sa tam bude diať, a rozsah tvorí nárok. Čiže ak zaklope na ambulanciu a ak by nedostal to, čo dostať má z nejakého dôvodu, tak on môže namietať už priamo v ambulancii, že štandard ale uvádza, že týchto 5 vecí sa malo urobiť, ale ja som tú 5. nedostal. Môže sa stať, pretože došlo k nejakému omylu, k nejakému oneskoreniu a podobne, ale už samotný pacient vie, na čo má nárok. Toto je podľa mňa absolútne zásadné. A potom z toho vyplýva, že ak má obsah, rozsah a nárok definovaný v štandarde, tak ako tu už odoznelo od pani doktorky Havelkovej, má nárok na úhradu. Čiže nemôže sa stať, že od neho bude niekto vyžadovať peniaze navyše.
Naopak, on vie, že toto, čo je uvedené v štandarde, má uhradené zo svojho verejného zdravotného poistenia. Toto je niečo, čo neustále budeme musieť opakovať aj poskytovateľom, teda ambulanciám, nemocniciam, ale aj pacientom, aby si štandardy kontrolovali, aby vedeli, s čím prídu. Ten štandard je zrozumiteľný aj pre laického diváka a pacienta. Nie je tam nič tak zložité, že by sa v tom nevyznal. A ešte tá moja pôvodná otázka, prečo vnímate ako dôležité skutočnosť, že naozaj došlo to na základe istého konsenzu medzi 3 odbornými spoločnosťami, že to neprišlo ako nejaký diktát od niekadeľ, že nech sa páči všeobecné lekári, tu máte štandard, ktorým dodržiavate, ale že jednoducho aj vy ste intervenovali, aj vy ste dávali svoj input. Takže prečo vnímate ako pozitívne, ako plus, že to vzniklo takýmto konsenzom širokým? Vždy dohoda je plusom. Aj v civilnom živote, aj v súkromnom živote, aj v zdravotníctve. Ak sa dohodnú viac ako 2 ľudia, viac ako 2 subjekty, viac ako 2 odborné spoločnosti, v tomto prípade dokonca 3, tak je obrovským prínosom to, že každá tá špecializácia, každý ten odbor má nejaký špecifický pohľad. To, že sa ľudia vedia rozprávať, že si vedia sadnúť a odborníci vedia ladiť to, čo by sa s tým pacientom malo diať v jeho prospech, to je neuveriteľné prínosné. Pretože nejaký náhľad má revízny lekár, nejaký náhľad má všeobecný lekár, nejaký náhľad má pneumológ a každý z toho svojho odboru prináša tie najlepšie veci. A vždy sa z toho narodí len najlepšia vec. Čiže nie je to otázka ega, je to otázka odbornosti a naozaj toho insightu, ktorý má ten konkrétny odborník na tom konkrétnom mieste. Pán doktor Lašan, teda ešte aj váš pohľad? Nedá sa nesúhlasiť a chcem povedať to, že ako náhle postupujeme štandardne, tak máme samozrejme najnižšie riziko chýb a súčasne je najvyššia miera pravdepodobnosti, hovorili sme o tej medicíne založené na dôkazoch, že budeme úspešní. Budeme úspešní my ako lekári a takisto bude úspešný pacient. V konečnom dôsledku budú úspešní aj platcovia, preto lebo štandardný postup vlastne viedie z dlhodobého hľadiska aj k šetreniu nákladov, to je úplne jasné. A ja chcem povedať jednu vec, že kašel a najmä chronický kašel má takú vysokú incidenciu a prevalenciu v populácii, čo vidíme, aj bez toho, aby sme mali nejaké presné štatistiky, že jednoducho bez zapojenia primárneho kontaktu nie je možné zvládnuť práve túto diagnózu alebo proste tento symptóm. A ja si trúfnem povedať, že vlastne práve teraz bol urobený krok, aby sa naozaj väčšina, nechcem povedať koľko percent, ale väčšina pacientov skutočne vlastne zvládla práve v tom primárnom kontakte, lebo primárny kontakt je naozaj ten, ktorý by sa týmto pacientom v tom prvom kroku v podstate mal venovať. A samozrejme vytvorí to súčasne priestor potom v šaske, či na špecializovaných ambulanciách, aby sa vlastne potom práve venovala tým už pokročilejším, tým v podstate nadstavbovým vyšetrením, nadstavbovej diagnostike, aby naozaj nebola, dajme tomu aj tá šaska, vieme, že aj v šaske, podobne ako aj v primárnej starostlivosti máme problém s dostupnosťou, bohužiaľ je to tak. To znamená, aby sa vlastne vytvoril priestor, aby sa neoneskorovali vyšetrenia u potenciálne povedzme závažných diagnóz. Takže aj toto je veľmi dôležité aj pre bezpečnosť pacienta, aj pre celkovú efektivitu systému. Tak poďme teda na samotný postup. Ako nový štandard vyzerá? Čím si prejde pacient? Jednoducho prídem do ambulancie všeobecného lekára, poviem, trápi ma kašel, 9,5 týždňa už to je presne. Je to chronická záležitosť, kašlem viackrát do dňa, je to zadúša ma, nie som schopný fungovať. Ako bude vyzerať teda ten nový štandard? Čo urobia všetci odborníci v rámci prvého kontaktu, v rámci diagnostiky napríklad? Prepáčte, aby som ešte dodal. Nech sa páči. My hovoríme o tom iniciálnom vyšetrení, ale ten štandard ešte má jeden veľmi dôležitý aspekt, že pokiaľ ten pacient má takýto kašel a má iné známe chronické ochorenie, pre ktoré je sledované u príslušného špecialistu, tak rozhodne ten je vlastne ten prvý, ktorý sa tomuto pacientovi venuje. Hej? Čiže to je veľmi dôležitá vec. Čiže hovoríme teraz o tom iniciálnom vyšetrení. O tom, áno, tam pracujeme, proste nevieme nič. Jednoducho kašel je to, čo evidentne najviac vyčnieva. Takže ako vyzerá ten nový štandard? Naozaj je dôležité povedať, že ak pacient zaklope na dvere ambulancie, tak v zásade je jedno, na ktorú zaklope. Všade by malo to iniciálne vyšetrenie, teda to prvo vyšetrenie mať rovnaké. A to je to prvé, to prínosné. Čiže pacient zaklope na dvere príslušnej ambulancie s tým, že má kašel, ako ste hovorili, 9,5 týždňa a čo sa s ním bude diať, si sám vie aj skontrolovať, lebo vie na základe štandardu, čo sa s ním bude diať. A teda prvá vec je, že si sadneme s pacientom a porozprávame sa. Zaujíma nás, ako ten kašel vyzerá a akú má kvalitu,
či niečo vykašliava produktívny pacient, alebo či je nie. produktívny alebo nie. Či to súvisí napríklad s tým, že je vonku, že pracuje, že má, ako sme už spomínali, nejakého domáceho miláčika. Tých otázok je tam veľké množstvo, pretože kašel nie je choroba, je to príznak. A je príznakom niečoho, čo sa v tom tele deje a čím sa kašľom bráni to telo. A teraz, keď príde ten pacient... Prepáčte, iba otázka, je dobré doniesť nejaký mukus napríklad? Niečo, čo človek vyprodukoval, vykašľal, doniesť niekde v ampulke? Alebo netreba byť až hyperaktívny už pri samotnom? Keď by to bola napríklad krv, že tak je dobre priniesť ukázať, ako to vyzerá. Ale je pravda, je dobre vidieť, ako to sputum vyzerá, ale ak by sme chceli robiť napríklad nejaké analýzy, povedzme mikrobiologické, tak ten odber toho spúta už musí byť za štandardných podmienok do štandardných, povedzme, odberových nádobiek. Ale môže to pomôcť. Dobre, to bolo len na margo toho, že pacient potom vie, čo ho čaká. Poďme ďalej. Podstatné je, že ak kašle pacient, tak je veľmi dôležité si hneď zarámcovať, a v tej komunikácii s pacientom je to veľmi dôležité, že samotný kašel je príznakom niečoho, čo je ešte pred kašlom. Čiže ten kašel je niekde v strede. Niečím to začalo. A to niečím to začalo, to je to dôležité nájsť. Čiže hľadáte tú kauzalitu, áno? Tú kauzalitu. Je jedno, v akej ambulancii pacient je, ale každý lekár bez ohľadu na špecializáciu a pri akomkoľvek ochorení, nielen pri kašli, hľadá príčinu. To, že vám dám liek proti kašlu, nie je dobrý prístup. Ja musím vedieť, prečo kašlete. A teda, keď sa už porozprávame, keď si urobíme záznam, tak ja si pamätám jedného môjho pedagóga na vysokej škole, ktorý tvrdil, že 80% diagnózy vám povie pacient sám, pokiaľ sa ho dobre pýtate. Takže naozaj sa treba dobre opýtať a mnohokrát už z toho rozhovoru sa ukáže cesta, ktorou máme ísť, aby sme tú diagnostiku urobili rýchlo a efektívne. Následne po tom rozhovore nasleduje to, čo je už také ozajstne medicínske, teda idú vyšetrenia, ktoré pacient musí absolvovať. Či už v ambulancii samotnej, napríklad odber krvi, napríklad odber toho spúta, teda toho, čo vykašle, alebo výtery a podobne. A potom sú vyšetrenia, ktoré absolvuje niekde inde. Napríklad, tak ako hovoril pán doktor Lašán, urobí sa rentgen hrudníka. Žiadna ambulancia nedisponuje rentgenom, čiže niekto iný v inej ambulancii alebo iný poskytovateľ ten rentgen urobí. Čiže naordinujú sa aj tieto vyšetrenia. Niekedy, keď máme podozrenie, že to napríklad môže byť príčina, ktorá vychádza z brucha alebo z orgánov brušnej dutiny a podobne, môže sa urobiť sonografia brucha. Čiže tých vyšetrení je viacero a preto sú štandardizované, že pri tom iniciálnom vyšetrení pacient má absolvovať všetko, čo je tam napísané. A preto je tam ten zoznam tých výkonov, pretože na základe medicíny založenej na dôkazoch vieme, že ak toto absolvuje, s vysokou pravdepodobnosťou vieme povedať, prečo kašle. Ak absolvuje a nemáme príčinu, lekár môže postupovať tak, že doordinuje ďalšie vyšetrenia, ale ten základ musí byť absolvovaný. A to je tá bezpečnosť. To je to, kde sa robí potom najmenej chýb, lebo ja ak sedím v ambulancii a mám 60 pacientov denne a príde mi 61., ktorý kašle 9,5 týždňa, tak môžem byť tak unavená, že na niečo zabudnem. Ale ak mám štandard po ruke, tak určite nezabudnem. Určite každý jeden symptóm, príznak a podobne nebude zabudnutý a nebude prehliadnutý. A to je dôležité. Máme teraz písaný, povedzme, že balík štandardných vyšetrení, ktoré musí absolvovať pacient. Akým spôsobom, tým, že už je to teraz centralizované alebo zjednotené, sa to dotkne, povedzme, rozpočtu v zmysle financií? Ak sa môžeme na ne pozrieť, lebo nebudeme si klamať, tie financie sú veľmi dôležité v slovenskom zdravotníckom systéme, vlastne v akomkoľvek systéme. Zvýšila sa nákladovosť? Je to drahšie teraz? Práve, že nie. Práve, že tá štandardizácia v konečnom dôsledku šetrí financie. Takže nepribudli vyšetrenia, ale práve sa... Balík je rovnaký, len ja by som povedala, že bude upratanejší. Bude uprataný. A ja by som vlastne chcela povedať, že aj z pohľadu platcu, ale aj z pohľadu vôbec zdravotného systému, najdrahší pacient je ten, ktorý je zle liečený alebo zle diagnostikovaný. A vysvetlím to na takom prípade, že pacient žijúci v Martine bol diagnostikovaný, zistili mu kardiovaskulárnu chorobu, neuľavilo sa mu po liečbe, prišiel k inému doktorovi a takto z Martina cez viacero miest a viacerých expertov prešiel až do Bratislavy. Skončil vlastne v nemocnici s tým, že mu zistili, že má karcinóm pľúc. Keby on
bol hneď správne diagnostikovaný, tak vám kopec zbytočných vyšetrení ako odpadne. A toto isté aj pri tom kašli, že ak príde pacient do ambulancie a povedzme si teda, že všeobecného lekára a ten vie, čo má presne urobiť, lebo má už na to aj štandard, nemôže nič prehliadnúť, je to lacnejší pacient z toho pohľadu platcom, pretože urobia sa mu vyšetrenia správne, je začatá liečba a pokiaľ ho vy ešte včas zachytíte, tak v zásade on je v časnom štádiu zachytený napríklad onkologického ochorenia a tým pádom je pre ten systém lacnejší, keď to povieme vyslovene z toho placovského hľadiska. Takže preto hovorím, že drahý pacient je väčšinou zle liečený pacient. OK. Ale predsa len pri financiách ešte zostaneme. Hovorili ste o tom, že keď je to dané v štandardoch a akceptujú to zdravotné poisťovne, automaticky proste tie úkony preplácajú. O to je to jednoduchšie. Keď náhodou je indikované nejaké nové vyšetrenie, treba ho... Tam je postup. Jeden postup je taký, že vlastne urobí sa štandard a v zásade už z reálnych výkonov, ktoré sú, či už sú to laboratórne, zobrazovacie alebo vyšetrovacie priamo v ambulancii, sa urobí postup a vtedy netreba žiadny nový výkon. Potom je situácia, že prichádza nová metóda a povedzme na tú novú metódu potrebujete aj nové výkony. V tom prípade sa dáva podnet alebo odborná spoločnosť požiada o nové výkony aj s podmienkou, kedy vlastne má byť tento výkon akceptovaný. Komisiu, ktorá tvorí katalóg výkonov znovu pri ministerstve zdravotníctva a takto bude ten nový výkon daný alebo zaradený do výkonov, ktoré môžu byť zaradené a uhradzané z verejného zdravotného poistenia. Čiže tento konkrétne štandard takýto výkon nemá, ale keby mal, tak v tom prípade potrebujeme požiadať o úhradu. Dobre, môže sa stať situácia, že by náhodou bol indikovaný nejaký výkon, a teraz vyslovene sa pýtam ako laik, ale ktorý by musel potom ten pacient, keďže by nebol zaradený do toho balíka, hradiť z vlastného vrecka? Alebo jednoducho na výnimku sa to dá vždy nejakým spôsobom dohodnúť s poisťovňou? Alebo ako to funguje v tej praxi? V praxi to funguje tak, že pokiaľ sa dostávate nad rámec výkonov, ktoré sú hradené z verejného zdravotného poistenia, tak vás má lekár vopred upozorniť, že tento výkon nie je hradený z verejného zdravotného poistenia, čiže nie je zaradený v zozname, povedzme, výkonov v úhradách a v tom prípade si ho môže pacient po poučení lekárom uhradiť. To je jedna z možností. Druhá z možností je taká, že môže požiadať, keďže neexistovala iná, povedzme, terapeutická možnosť, požiadať svoju zdravotnú poisťovňu o príspevok na daný výkon alebo na danú liečbu a poisťovňa má zverejnené kritériá, každá má svoje, za akých okolností ten príspevok uhradí alebo neuhradí. Ale nikdy neuhradí v takomto prípade plný výkon. A tretia možnosť je, že bavili sme sa, že je tu možné poskytnúť tú zdravotnú starostlivosť, ale v prípade, ak by zdravotná starostlivosť nebolo možné poskytnúť v Slovenskej republike, tak tým, že sme v Európskej únie, a to je jedna z vymožeností Európskej únie, môže byť takýto pacient liečený v rámci Európskej únie a poisťovňa mu môže takúto liečbu v zahraničí schváliť. Viem, že jeden z tých dôležitých aspektov, prečo ste pristúpili k tomuto štandardu, nie je jediný, ale jeden z vážnych, bola práve tá vysoká incidencia rakoviny plúc a práve ten včasný záchyt, o ktorom sa veľmi hovorí, o rôznych screeningoch a tak ďalej, ktoré by mali odhaľovať onkologické ochorenie v počiatočných štádiách a tým pádom urýchliť, respektíve zvýšiť pravdepodobnosť úspešného vyliečenia. Existujú nejaké čísla, podľa ktorých ste sa možno pohybovali, že keď zavedieme tieto štandardy, tak incidencia, respektíve množstvo pacientov, ktorých sa nám podarí vyliečiť, vzrastie o toľko a toľko, alebo je to stále len nejaká pocitová záležitosť, alebo existujú nejaké hard data na práve niečo takéto? Nerad by som tieto dve veci úplne presne spájal. To sú dva rôzne problémy, dva rôzne štandardy, ktoré majú možno odborne nejaký prekryv, ale jedna vec je tu na štandard, na management pacienta komplexný s chronickým kašlom. Druhá vec je projekt vlastne screeningu karcinómu plúc, ku ktorému sa v konečnom dôsledku zaviazala aj v programovom vyhlásení naša vláda. Screening karcinómu plúc je principiálne program, kde sú stanovení pacienti nie na základe prítomnosti symptómov,
ale na základe charakteristík, to znamená rizikových faktorov, to znamená veku, nejakej miery povedzme expozície škodlivinám, predovšetkým fajčeniu a tak ďalej. Čiže principiálne zasahujú aj do tej populácie, ktorá vôbec nie je symptomatická, len spĺňa tieto rizikové vlastne kritéria. A tu je takisto veľmi dôležitá úloha práve tej primárnej sféry všeobecného lekára, aby týchto pacientov identifikoval. Ale áno, iste ten chronický kašel už de facto v tom možno základnom balíku vyšetrení, ktoré bude mať, môže pomôcť odhaliť vlastne práve týchto pacientov, ktorí budú spadať alebo ktorí sa vlastne včasnejšie diagnostikujú aj vlastne pri karcinome plúc. Na to sú vlastne vytvorené pri screeningových programoch karcinoma plúc, to je vlastne viac menej depistáž, viac než samotný screening si povedzme, lebo zasahuje aj tú asymptomatickú populáciu vo výraznej miere, ale sú vlastne ekonomické, teda na základe hodnotenia zdravotníckych v podstate technológií a iných v podstate ekonomických analýz, že je to vlastne nákladovo efektívny v podstate spôsob, lebo my sme momentálne na Slovensku je karcinom plúc najčastejšia príčina medzi malignými úmrtiami pri úmrtiach mužov. A my to tiež vidíme u nás, že naozaj pacientov je veľa, prichádzajú najmä teda vlastne v tých pokročilejších vlastne štádiách. Ten screening karcinomu plúc by nám mal odhaliť predovšetkým tie počiatočné štádia, ale napríklad aj, čo sme sa bavili o tom, chronicky kašľajúci pacient, ktorému sa spraví ten rentgen hrudníka, čo naozaj nie je problém, to dostupnosť tých rentgenologických pracovísk je pomerne dostatočné na Slovensku, tak vlastne nám pomôže odhaliť jasné zjavné nálezy. Také, ktoré v podstate sú natoľko podozrivé, že hneď už tú cestu pacienta vlastne vedú potom k špecialistovi pred pneumologovi. Tam sú to aj mieril presne, že pokiaľ ide o screening, tak tam sú isté parametre, ktoré pacient musí spĺňať na to, aby vôbec bol zaradený do toho programu, ale na druhej strane potom ako ďalší aspekt, ktoré sa navzájom doplňajú. Nie vyvracajú, nevylučujú, ale navzájom sa doplňajú. Čiže jednoducho celý ten globálny aspekt to dotvára vlastne ten štandard, ktorý... Isté, že áno, pomôže samozrejme aj v tomto. To je, by som povedal, ten priaznivý kolaterálny efekt vedľajší. Určite ten súvis s tým, že na Slovensku máme vo všeobecnosti najviac onkologických ochorení v regióne a je to veľmi smutná štatistika a netýka sa iba karcinomu plúc. Týka sa napríklad karcinomu hrubého čreva, kde ja som práve pozerala si pred 6 týždňami štatistiku, ktorá je dostupná zo štatistických údajov Európskej únie a Slovensko zase už ako niekoľko rokov dozadu, zhruba 15, je zase medzi tou neslávnou veľkou trojkou na svete vo výskyte rakoviny hrubého čreva. A toto isté sa nám deje pri rakovine pľúc u mužov, tak ako hovoril pán doktor. A je to niečo, kde veľa o tom rozprávame už roky, ale teraz vlastne prichádza čas a chvála Bohu, že prichádza, kde práve tí, ktorí kašľú, tí pacienti, prepadávali cez sito. A napríklad, ak si predstavíte pacienta, ktorý má chronickú obštrukčnú chorobu pľúc, je preukázané práve na základe medicíny dôkazov, že toto sú veľmi často pacienti, ktorí majú karcinóm pľúc a odhalí sa neskoro, pretože aj lekár, ale aj samotný pacient si myslí, no veď mám takéto ochorenie, chronickú obštrukčnú chorobu pľúc a preto kašlem. Ale častokrát karcinóm pľúc môže vyvolávať kašel, ale nemusí. A on je tam skrytý. A práve tým, že on príde s tým, že sa mu zhoršil ten kašel, že dlhšie kašle, proste kašel je nejaký a máme tento štandard, tak títo príznakoví pacienti neprepadnú tak rýchlo a tí bezpríznakoví, nad tými sa začneme zamýšľať, pretože majú nejaký rizikový faktor. Treba sú fajčiari alebo robia napríklad v petrochemickom alebo v chemickom priemysle. Evidentne štandard je vynikajúci. Na tom sme sa zhodli tu na všetci. Aj ja ako pacient, ktorý možno jedného dňa prídem za svojím všeobecným lekárom a poviem, že teda nechcem, ale keby náhodou sa stalo, tak viem, o čo sa môžem oprieť. Ale stále má iba odporúčací charakter zatiaľ, ak som to teda pochopil nejakým spôsobom. Nie je záväzný. Podľa toho, čo považujeme za záväznosť, lebo keď sa raz odborná spoločnosť dohodne, tak ho môžu ako aplikovať v teréne. To znamená, že všeobecný lekár môže pracovať podľa toho štandardu. To je v poriadku, ale v prípade, že nedodrží napríklad ten štandard, povedzme, že všeobecný lekár si povie, dobre, štandardy mi tu dajte pokoj, ja mám naštudované vlastné postupy, ja si idem podľa nich. Potom revízny lekár, keby kontroloval, tak nemá nejaké páky. V tomto prípade nemá ako páky. Dobre, kedy sa stane záväzným, aby aj revízni lekári mali páky?
Záväzným tým štandardom sa stáva vtedy, keď je schválený teda komisiou pri ministerstve zdravotníctva a je zverejnený na webovej stránke. To je tá Alebo vo technikália? vestníku, alebo vo Alebo vo vestníku. A vestníku. vtedy sa už uplatňuje v zákone o zdravotnej starostlivosti ustanovenie, ktoré hovorí o správnosti poskytnutia zdravotnej starostlivosti, čiže keď pre príslušnú diagnózu, problém existuje štandard, tak má ísť podľa štandardu a vtedy je poskytnutá správne. A čo je dôležité, v tej komisii, ktorá schvaľuje štandardy, sú aj zástupcovia platcov. To znamená, že je to vlastne konsenzuálna dohoda, že keď to bude záväzné, my to aj zaplatíme. To je... Ešte, pardon, jedna poznámka. Treba si uvedomiť ešte jednu vec. Slovenská legislatíva je tak postavená tak čudne v tomto prípade. Tak ako sme hovorili o tom, že Sme máme naložili štandard, legislatívcom. ani nie, skôr by to malo byť podnetné. Dnes sme tu mali aj zdravotné poisťovne, takže myslím si, že sme sa zhodli na tom, že keď nás nebudú chcieť akceptovať, tak my prídeme znovu a znovu. Ale podstatné je, že ak štandard existuje, teda je schválený ministerstvom zdravotníctva a všetkými tými subjektami, o ktorých sme hovorili, tak tá situácia je jasná. Tak platí, je uverejnený a všetci sú povinní postupovať podľa neho. Ale zákon zároveň hovorí, a to je v tej istej vete v zákone, je uvedené, že pokiaľ štandard nie je, teda myslí sa na stránke ministerstva zdravotníctva, teda ministerstvo zdravotníctva ho nemá, tak vychádza poskytovateľ, teda nemocnica, ambulancia a ktokoľvek, kto poskytuje zdravotnú starostlivosť a musí postupovať na základe najnovších poznatkov vedy. A toto je to krásne, pretože tento štandard je na najnovších poznatkoch vedy postavený. Čiže ja ako súdny znalec, ak budem konfrontovaná s prípadom, že pacient mal poškodené zdravie, nedaj Bože zomrel, chronicky kašľal a poskytovateľ neposkytol zdravotnú starostlivosť podľa tohto štandardu, lebo iný nemáme, tak ja budem ako súdny znalec skúmať, či máme takýto štandard a ja objavím, že máme, pretože 3 odborné spoločnosti sa dohodli. A keď je spor, či už je to spor na súde alebo teda iný, na úrade pre dohľad a podobne, tak vychádza sa práve z toho, že takýto štandard existuje, bol k dispozícii a poisťovňa napriek tomu, že do toho v tomto prípade nevstupuje priamo, ale vychádza sa z medicíny dôkazov a teda pacient mal nárok, aby bol ošetrený podľa neho. Takže pacient je stále chránený a poskytovateľ je povinný podľa neho postupovať. To sú tie technikálie, Presne, a treba ich poznať. na ktorých sa dá potom nejakým spôsobom nachytať, ale predsa len kvôli sprehľadneniu. Určite. Evidentne by bolo dobré, keby to bolo všeobecne záväzné. A tá posledná, vlastne tá moja otázka smerovala k tomu, je jasné, že ten technický postup je jasný, ale kedy vznikne ten ďalší, vyšší konsenzus na to, aby sa to stalo všeobecne záväzné. Čo všetko musí ešte sa stať na Slovensku, aby tento štandard bol všeobecne akceptovaný ako záväzný? Je to otázka politickej vôle, je to otázka zhodu odborníkov s poisťovňami, alebo kde? Myslím si, že na to, aby sme vedeli povedať termín, tak to by sme tu museli mať veštiacu gulu. To nevieme povedať. V každom prípade, ako osud tohto štandardu bude pravdepodobne taký, že bude smerovať do komisie, aby bol schválený. A ja predpokladám, že tam naozaj neviem si predstaviť ako nejaké technikálie, ktoré by boli napadnuté, alebo naozaj je to štandard, ktorý je aj schodný pre poisťovne, pre placu, aj pre autoritu ako legislatívnu a aj odbornú verejnosť. Takže ja predpokladám, že ten krok je jasný podať vlastne štandard do komisie a komisia by ho schválila a zverejnila. A či to bude trvať mesiac, 2, 3, tak to je naozaj vo hviezdách. Na to nevieme, na co by som klamala ten dát. Odborné pracovné skupiny ho predložia teda za naše odbory a vlastne potom následne komisia ešte bude pripomienkovaná členmi komisie, teda bude pripomienkovaný tento štandard. Takže momentálne, keďže vlastne táto komisia pracuje vlastne pod hlavičkou regulátora, tak vlastne treba sa opýtať asi tam. Ale ja už mám taký pocit, že pani doktorka Paluško vlastne už spomenula, že de facto platí. Takže ja ako pacient mám pocit, že už môžem pritlačiť na systém. Ale poisťovne sú radi, keď sú k dispozícii práve takéto dokumenty, ktoré túto prax štandardizujú a jasne ukazujú teda, že ako majú poskytovateľia postupovať. To je ako pre poisťovne je to pozitívne aj bez ohľadu na to, či ten štandard vlastne formálne je platný alebo nie.
Tempus fugit. Čas beží a aj ten náš sa naplnil. Ešte sme síce v červených číslach, ale viem, že hlavne vy máte ďalší program, ktorý vás samozrejme čaká a neminie. Ja vám prajem, aby ste si ešte vychutnali zvyšok vášho stretnutia a všetky tie témy, ktoré vás ešte len čakali. A som veľmi rád, že ste boli súčasní debaty, ktorá sa týkala práve nového štandardu, ktorý sa zameriava na diagnostiku a samozrejme aj terapiu ochorení, ktoré sú spojené práve s tým chronickým kašlom. Ďakujem veľmi pekne panelistom, takže ešte raz ďakujem, veľký potlesk pre pani doktorku Martinu Jandzíkovú, členku výboru Spoločnosti všeobecných lekárov. Ďakujeme pani doktorka veľmi pekne. Taktiež pani doktorke Beate Havelkovej, ktorá je prezidentkou Slovenskej spoločnosti revízneho lekárstva. Ďakujem pani doktorka. Taktiež pani doktorke Monike Paluškovej, ktorá je prezidentkou Spoločnosti všeobecných lekárov Slovenska. Ďakujeme. A napokon jediný chlap tu dnes medzi nami, mňa vynímajúc, pán doktor Štefan Lašán, vedecký sekretár Slovenskej pneumologickej a fyziologickej spoločnosti. Ďakujeme veľmi pekne, milí všeobecní lekári, ste absolútne úžasní, robíte ťažkú prácu, ale snáď tento štandard vám pomôže, lebo o tom sme hovorili, že naozaj má pomôcť vám, ale aj nám, pacientom. A vy, milí priatelia, my sa uvidíme niekedy na budúce pri ďalších vizionároch. Už nás čakajú taký veľký v pondelok, na to sa veľmi tešíme. Majte sa krásne, dovidenia a dovidenia aj vám. Dovidenia.